Ahojte a vítajte pri ďalšom podcaste Dotyk. Ja som Román a v tejto epizóde sa budeme spolu s kolegyňou Katkou, čau Katka, Ahoj. rozprávať o filmoch, seriáloch podľa videohier a takisto aj podľa kníh. Túto tému sme si vybrali aj kvôli tomu, že v dobe, kedy pripravujeme tento podcast, vyšiel na Amazone seriál podľa videohry Fallout. A teda sme si povedali, že v redakcii sa porozprávame aj o tom, že ako sa možno, že kvalita seriálov a filmov podľa hier menila. A keďže Katka je viac knižne zameraná, tak sme do toho zakomponovali aj seriály a filmy podľa kníh. Katka, tvoj obľúbený seriál alebo film podľa knihy? Môj obľúbený film podľa knihy sú určite Hry o život. Celkovo séria, ale mám z toho obľúbenejšie filmy, menej obľúbené filmy, pretože knihu som si zaľúbila viacej v tomto a skôr preferujem tie prvé časti, že záver teda nie. Ty máš niečo takto obľúbené? Vieš čo, tak Pán prsteňov, Harry Potter, povedal by som, že to je taká klasika mojej generácie. Človek by povedal, že už je to taká generácia, že stále sme mladí, ale predsa len už tá mladšia generácia už má vyrastala pri trošku iných filmoch a seriáloch. OK, tu sa rozprávame o filmoch, seriáloch, hej, takisto aj o knižných predlohách, ale hru, máš nejakú obľúbenú, ktorá buď bola predlohou pre film, seriál, alebo bola vytvorená z filmu, seriálu? Tak určite to bude teraz Fallout, čo v podstate mi aj napadlo, že poďme sa porozprávať o tom, ako sa vyvíjali celkovo tieto filmy a seriály, pretože ja som pamätník, ktorý si pamätá ešte, keď prišiel prvý Super Mario film, že to bol absolútny prepadák, takisto som zažil aj rôzne filmy od legendárneho režiséra nemeckého Uwe Bolla, čo tiež si predpokladám, že poslucháči, ktorí sú fanúšikovia hier, tak určite si túto éru zažili, kedy Uwe Boll robil filmy na hry ako je Dungeon Siege alebo Blood Rain, a to boli absolútne prepadáky, ktoré mali hodnoty na IMDb na úrovni 2-3 z 10. A bolo aj obdobie, kedy boli filmy podľa hier ako je Doom alebo Resident Evil, a to bola taká klasika, povedal by som, že tak 5-6, taký zlatý stredný priemer, ale vtedy sme to velebili, že OK, konečne teda je tu nejaké filmové spracovanie, ktoré není úplný prepadák. No ale v poslednej dobe sa celkom teším z toho, že aj The Last of Us, ktorý je na HBO, a takisto aj Fallout, ktorý prišiel na Amazon, tak sú výborne spracované seriály, ktoré mňa ako fanúšika týchto hier tešia. Tak ty si tu taký mierny pamätník, akože spomedzi nás dvoch, keďže ja som trochu mladšia generácia, hej? A toto nemáme ešte Ondreja, vieš? Tak to neviem, o čom by nám Ondrej takto rozprával, možno ešte o niečom staršom, ale povedz mi, akože ak by som nehrala tieto hry, ktoré boli ako keby predlohou pre filmy alebo seriály, malo by pre mňa nejaký zmysel pozerať tie seriály, akože v takomto smere, alebo by ma to skôr nudilo, nebavilo, alebo by som nemala kontext? Vieš čo, v prípade týchto seriálov, ako je Fallout alebo The Last of Us, si myslím, že by to mohlo byť zaujímavé aj pre ľudí, ktorí ešte nehrali hru. A to z toho hľadiska, že The Last of Us napríklad rozpráva ten istý príbeh ako hra, a celkovo tým, že tá hra je urobená takým filmovým štýlom, tak je to nejaký ucelený zážitok, ktorý bol prispôsobený práve pre ten seriál, že je tam nejaká dejová línia, ktorá je dobre navrhnutá, fungovalo to dobre v hre, kde bolo potom viac akčných pasáží, funguje to dobre aj v seriáli, lebo sa tam vyhrali s niektorými inými vecami. A v prípade toho Falloutu je to úplne iná dejová línia, ale je výborne zasadená do toho sveta Falloutu, a čo sa mi tam naozaj páčilo, že možno aj ľudia, ktorí nepoznajú, že čo je to Fallout, tak je to hra, ktorá je založená na tom, že je 3. svetová vojna, pohádžu sa nejaké atomovky a potom jednoducho sa zdevastuje Zem, a je určitá skupina ľudí, ktorí žijú v protiatomových krytoch a potom o pár desiatok, stoviek rokov z nich vychádzajú, aby znovu osídlili zničenú Zem. Lenže potom sú aj iní ľudia, ktorí nemali to šťastie, že by sa dostali do týchto protiatomových krytov, ktorí prežili a žili na Zemi. A tam je krásne, že ako tá hra, ale aj seriál, ako zobrazuje, ako sa zmenila Zem, že napríklad niektoré zvieratá ako zmutovali, a takisto aj ako sa zmenila tá spoločnosť, ktorá predtým žila podľa nejakých zákonov, a teraz je to jednoducho ako keby na divokom západe, kde naozaj sa niektoré hodnoty znovu vytvárajú, a dá sa na to pozerať z rôznych uhlov pohľadu, čo robí aj ten seriál, že máš tu tých ľudí, ktorí žili v protiatomových krytoch, ktorí žili podľa nejakých pravidel. Potom tu máš nejaké bratstvo ocele, čo sú ľudia, ktorí ako keby
nová generácia armády, alebo ako to nazvať, novodobá armáda, proste nejaká frakcia, ktorá sa snaží udržiavať poriadok v tejto postapokalyptickej zemi. A ten seriál sa na to pozerá z oboch pohľadov. Že dáva, ako je to navrhnuté tak, aby naozaj pochopil aj ten človek, čo nehral hru, aby pochopil, že o čo ide. A potom ten človek, ktorý hral hru, tak vidí tam množstvo odkazov, ktoré pozná z tej hry a toho teší, alebo minimálne mňa to teší. Takže dáva to zmysel pozerať aj takto, ak by som náhodou nehrala tú hru, teda ja som ju nehrala akože osobne, ale aj pre našich poslucháčov dáva to zmysel takto si to pozrieť, pretože počula som už aj také názory, že teda vo chvíli, kedy je tá hra trochu odlišná aj od toho seriálu a tak ďalej, prípadne, že je to teda rovnaké, že teda bývajú tu rôzne kritiky pri týchto adaptáciách. Spomína si napríklad pri Resident Evil, vo chvíli, kedy boli filmy prakticky inak spracované ako hra, že teda nejaký ten základ tam bol, ale dejová línia bola taká akože trochu iná, tak zožalo si to dosť kritiky v tomto smere. Vieš, tam je to otázne aj podľa toho, že čo presne spracovávaš, lebo sú niektoré hry, napríklad aj Resident Evil alebo Mortal Kombat, prípadne Doom, kde máš pomerne jasne zadefinovanú dejovú líniu a nemáš tam priestor na to, aby si s tým nejako extra viac experimentoval, ale napríklad Fallout je výnimočný v tom, že to je podľa mňa niečo ako Hry o tróny, že máš alebo Star Wars, že máš vyslovene vytvorené univerzum, do ktorého vieš potom zakomponovať viacero samostatných príbehov, ktoré, pokiaľ je to dobre spravené, tak to vie fungovať. A keď už sme inak u týchto hier, ty si pamätník aj trošku staršie hry, ktoré boli trošku inak graficky spracované, takisto teraz sú novšie adaptácie, takisto sú tu novšie verzie aj filmov, seriálov takto spracované. Čo si o tomto myslíš, keď sleduješ túto evolúciu? No, tu je sranda, že napríklad ten Fallout je urobený takým spôsobom, že je to hra, minimálne tie posledné diely už sú robené v 3D grafike a tam už aj tí dizajneri sa vedeli celkom dobre vyhrať s tým, že ako tá hra vyzerá na počítači, na monitore alebo na televízore, keď to človek hrá na konzole. A je to potom o tom, že oni aj spolupracovali s vývojármi toho seriálu alebo teda s producentmi seriálu a je cítiť, že ten dizajnový jazyk je tam zachovaný. Hej. Zatiaľ, čo v prípade, keď sa vrátime do minulosti, boli aj filmy podľa hry napríklad Prince of Persia a tam to presne bolo o tom, že bolo to nejaké 2D, bola tam nejaká jednoduchá záplatka a potom na tom filmovom plátne to vedeli úplne inak spracovať a mali absolútnu voľnosť toho, že ako to bude vyzerať, pričom ten hlavný hrdina mal byť svalnatý chlap, ktorý mal, ako sa to volá, to čo máš, čo si vieš, teda ako keby takú šatku okolo pásu, hej. No, mal takú šatku, také ako keby rúcho z tej šatky. A potom mu dá šablu a zakomponovali to do vhodnej geografickej lokality a mali vybavené, hej. Čiže Prince of Persia, na to si spomínam, to bola prvá hra, ktorú som kedy ja hrala, kedy na počítači. Film si videla? Film som nevidela, ale toto bola taká moja spomienka. Ja som mala asi 6-7 rokov, keď som prvý raz takto sedela za počítačom a hrala takto hru. Ináč ja som tiež hral Prince of Persia, bola jedna z prvých hier a tiež som mal podľa mňa tak 6 rokov, ale teda bolo to o pár 10 ročí skôr. A keď prejdeme teraz k novinkám, ktoré sa chystajú, máš taký prehľad o týchto novších, čo teraz, akože rozprávali sme sa teraz o tom Falloute, hej? A teraz budú aj nejaké novšie spracovania filmov, seriálov na námety hier. Sledoval si situáciu? Akože ja sledujem hlavne teda to, čo má výsť, čo u mňa naozaj som čakal na ten Fallout a potom aj ten The Last of Us, ktorý som spomínal, to boli asi také najzaujímavejšie veci. Tým, že The Last of Us splnil očakávania, tak viem teraz, že sa oznámila druhá séria, na ktorej sa pracuje, ktorá zase bude pokrývať motívy hry Last of Us Part 2, čo je druhý diel. Tam to podľa mňa bude postavené na tom istom štýle, že ako keby sa spraví vizuálna adaptácia hry do seriálovej podoby, že to nebude o tom, že by sa tam robilo nejaký spin-off s nejakým iným príbehom, ale jednoducho to bude prerozprávané vo forme seriálu. A čo bude ďalšie, neviem, lebo je pravda, že za posledné roky toho výrazne pribudlo. Viem, že bol Uncharted film, jednotka aj dvojka sa chystá, pričom mám to stiahnuté na Netflixe v notebooku, chcem si to pozrieť niekedy počas letu lietadlom, ale ešte som sa k tomu nedostal. Ja čo som pozerala, tak sa chystajú filmy prakticky z tých novších hier, ktoré už sú také typické pre moju generáciu. Viem, že sa chystá teraz film Minecraft, neviem, či si zachytil, že aj toto bude film. O čom to bude, prosím ťa? To ti neviem povedať takto, ale herecké obsadenie má byť hviezdne. Akože v hlavnej úlohe má byť Black Jack, má tam hrať aj Jennifer Coolidge, a akože sú tam takíto známejší herci. A to má byť hraný film, alebo to má byť nejaký animovaný a oni budú iba dabery?
No toto ti úplne neviem povedať, pretože som zachytila práve, že sa začali len herci hlásiť k tomu, že v tomto filme budú participovať nejakým spôsobom, ale o tom filme sa rozpráva, keď som to pozerala už od roku 2014. Že už sa to veľmi dlho naťahuje, že teda kedy bude a vyzerá to tak, aspoň čo som pozerala, tak sa mi zdá, že vyjde už budúci rok tento film. No a ďalší film, ktorý sa oznámil len nedávno, tak je film adaptácia na moju obľúbenú hru The Sims. Ok, budem sa opakovať, o čom to prosím ťa bude? O čom to bude, zatiaľ nevieme absolútne. Oznámilo sa zatiaľ len to, že vlastne producentom, respektíve producentkou má byť Margot Robbie, ktorá participovala aj na filme Barbie, teda teraz takto viacej medializovaná. A na čom to bude postavené, to absolútne nevieme. Akože teraz fanúšikovská komunita tejto hry, teda Simikov, úplne šalie. Akože zistujú a snažia sa nejakým spôsobom typovať, čo by sa v tom filme mohlo nejakým spôsobom objaviť, aká bude forma toho filmu, aký bude zámer toho, pretože možností, ako takúto simuláciu preniesť vlastne na filmové plátno, je neskutočne veľa. Ja si viem predstaviť napríklad, že by to bolo o tom, že film bude sledovať život dvoch simíkov, pričom jeden simík jednoho dňa sa zobudí a precitne a zistí, že vlastne jeho život kontroluje niekto iný. Hej. Že zistí, že žije v Matrixe. No keď už ten Matrix spomínaš. No takisto je tu novinka na filmovom trhu, keď si to tak vezmeme. Oznámili nový Matrix. Zachytil Matrix si? Matrix 5, áno. Neviem, prečo to robia, ale dobre. Ubližujú fanúšikom. Hej, ako moja... Ináč teraz sa na to pozrieme z iného uhlu pohľadu a to je, že ja predtým, ako som začal písať do Tačitu, tak som písal o hrách a jedna z mojich prvých recenzií, ktorá bola publikovaná na webe, tak to bolo hra na motívy Matrixu. A ako sa volala táto hra? Neviem, či to bol Return to Matrix alebo ako to bolo, ale to bol vtedy vyslovene, že to bola hra, ktorá bola prepojená s druhým, tretím dielom a to si pamätám, že vtedy sme sa fakt na to tešili, že bude hra podľa filmu, podľa Matrixu, že to bude úplná šupa. A realita to bola, že to bola ako taká priemerná hra. No. Ja sa musím priznať, ja som sa k týmto kultovým filmom dostala až pomerne nedávno, že som začala pozerať prakticky také tie klasiky, čo nie sú typické už prakticky pre moju generáciu, že to sú skôr filmy, na ktorých ste žili vlastne celkovo tvoja veková generácia, prakticky ľudia odo mňa o 10-15 rokov starší. A po Matrix som sa dostala asi koncom minulého roka najskôr a že vtedy som sfúkla prvý, druhý, tretí diel naraz. A pred 2 mesiacmi som sa dostala po nejakom dlhšom časovom odstupe po tú 4. epizódu a bola som z toho naozaj rozhodená, že ako toto spracovali a vo chvíli, kedy som počula, že teda chystá sa 5. diel, tak ma to emotívne dostalo. Ešte potom, keď sa vrátime, že rozprávali sme aj pri niektorých seriáloch a filmoch, je to podľa videohier presne o tom, že vedia producenti pracovať s tým univerzom a vytvárajú nejaké príbehy, tak máš niečo podobné, čo máš obľúbené alebo naopak neobľúbené, keď to robili producenti podľa kníh? Mám momentálne rozčítanú knihu, respektíve rozčítanú celú sériu kníh a tuto sa skôr teda dotknem skôr ženských poslucháčov v tomto smere, pretože momentálne čítam denník Bridget Jonesovej, ktorí poznajú, no aj muži to poznajú, akože myslím si, že minimálne ich priateľky ženy ich to donútili pozerať. Áno, pozeral som prvé 2 diely alebo všetky 3, neviem koľko je. Zatiaľ sú 3, chystá sa 4. Aha, dobre, vidíš, mám prehľad. No tak vlastne mám toto momentálne rozčítané a vo filme sa prakticky stretávame s nejakou zúfalou ženou, hej, ktorá sa snaží získať lásku, schudnúť a má nejaké tieto ciele, ale v knižnej predlohe sa stretávame s emancipovanou ženou a prakticky príbeh je o dosť iný. Síce sú tam nejaké záblesky toho, čo sa objavilo aj v tom filme, ale tá kniha je úplne inak koncipovaná a aj keď som sa na to tešila, že tento príbeh, ten filmový mám celkovo rada, tak ten knižný príbeh bol úplne iný. A prakticky zažívam to, že teraz prežívam ten príbeh Bridget Jonesovej úplne inak a na novo. Ja keby som tú knihu písal, tak odporúčam Bridget Jonesovej, aby sa prihlásila na fitchaker.sk a cvičila so ženskou komunitou cvičiteľiek. Tam sa teraz pridávam aj ja mimochodom, môžete sa tešiť na náš report z toho, ako budem cvičiť, pretože chystáme tu aj nejaké videá redakčné. Budem sa zapájať do výzvy do plaviek, takže už pomaly chystám plavky a chystám letnú postavu. Chystajte srdiečka, ktoré budete posielať do komentárov. Dobre, ešte ak by som sa vrátil teda k tomu, že nielen Fallout a The Last of Us, ale čo ma celkom príjemne potešilo, bol som na Dunu, part 2, bol som v IMAXe a bol to film, ktorý trval takmer 3 hodiny, ale musím povedať, že som si absolútne užil, ako bol spracovaný a opäť je to, neviem teda úplne presne, že čím sa to deje v prípade
týchto filmových spracovaní kníh, že konečne to začína mať poriadnu kvalitu, pretože to si pamätáme aj v minulosti, že bolo niekoľko spracovaní Duny, bolo niekoľko spracovaní Pánov prsteňov, bolo niekoľko spracovaní Zaklinača. Väčšina z toho stála, bolo to také priemerné, ale v poslednej dobe sa naozaj tá kvalita zlepšuje, tak snáď to bude mať takýto trend aj do budúcnosti. A ešte ak by som sa vyjadril aj k tým seriálom podľa hier, že čo tam môže byť taký dôvod, že prečo to za niečo stojí, tak môže to byť aj tým, že v minulosti som mal pocit, že naozaj to bolo o tom, že vydávateľ hry predal značku nejakému filmovému štúdiu, dal im voľnosť, oni urobili podľa toho nejaký film alebo seriál a bolo vybavené, ale aktuálne mám pocit, že naozaj aj tí ľudia, ktorí stoja za tými hrami, tí hlavní producenti tých hier, tak viac dohliadajú na to a participujú pri výrobe toho filmu, seriálu, čo môže mať potom za výsledok, že naozaj tá kvalita je vyššia. Práve toto som narazila inak aj pri tom filme, čo sa bude spájať s tým Minecraftom, že vlastne vyslovene vývojári spolupracujú s filmovým štúdiom a preto sa to aj tak naťahuje, že vlastne od toho roku, myslím, že 2014 to bol, že odtedy sa to takto vlastne ťahá, či vôbec ten film bude, nebude, kto tam bude hrať a ako to vlastne bude nakoniec. Aká tam bude záplatka, čo sa s tým spraví. No, som zvedavý, rovnako som zvedavý aj na tých Simsov, že ako to dopadne. Radšej si na taký dobrý film ako počkám, ako keby som teraz mala mať nejakú rýchlokvasku od niekoho, kto predal práva, hej. A teraz budeme robiť film vlastne len na námet toho, že je tu nejaká populárna hra. Tým sa nedá nesúhlasiť, alebo zjednodušene povedané, súhlasím s tebou. A vy, milí posluchači, pokiaľ by ste mali nejaké pripomienky, napíšte nám na redakcia@stačit.sk, prípadne pokiaľ toto počúvate na YouTube, môžete nám napísať do komentárov aj to, že aké sú vaše obľúbené alebo neobľúbené filmy a seriály podľa knih alebo hier a radi si to prečítame. A od mikrofónu sa s vami lúči Roman, ahojte. A Katka, ahoj.